when the sunshine comes to town, and we could be the one. And when it feels like party time, you. No tak, ty mi to takhle uřízneš? Chcel som povedať, že pokiaľ sa vám to páčilo, že sledujte CZSK už tento čtvrtok 21. a pokračovanie bude tam. To nás je Debbie, ona vás nevyštú a vidíme sa na očku.